Čaute ľudia. Počkajte na minútu. Takže, ďakujem za 1500 sľahnutia. Máme už 40 000, to je minimálna maximum, áno. A neviem, ale je tu ochutnávka. Ako som vám aj slúbil, takže aj to mám. Nie som jak klamár, lebo viem to mám. A chcete to vidieť? No, takže táto ochutnávka bude mať minimálne 1000 zľahnutia. Áno. Neviem 1000 zľahnutia, ale možno aj tak 500. Hej? Nie viac, ale akože no. Takže chcete už vidieť? Hej? Hej? No. Kde? Mám. Čakajte. Roztrhané už. Jedol som. Takis. Čakajte. Takis. Nevidno to dobre, ale to nevadí, nie? Takis Fiesta Caesar. Fuego. Stiplavé. Pozrite. Tu píše, že je extrémne jaký obal je. Extrémne štiplavé, ale nie. Lebo už som mal, ale no, ako ste sa pochopili, že tak. A toto Fiesta Caesar znamená, že je veľa limetky. Už som to mal, ale ak ste to vy, musím to ochutnať. Takže zoberiem si jeden. Sú to reál, takže také nemám rád. A práve čo nespravím. Takže ochutnám. Chcete? A fakt tam je tá limetka. Už som to mal, a akože sa robím, ne? No, riadne limetka. Toto vám neporozčúvam. Niekedy také toto je stiplavé, ale nie až tak. Takže ak chcete si takéto kúpiť, je to Action rožňavé, už majú aj Action. Takže choďte tam kúpiť, ak chcete, hoci aké tam sú, Doritos, krumky, jaj, mamo, všetko, čo aj chcete. No to dávam tomu 0 z 10. Proste to sa nedá. Hej, takže čus a dávaj odber a like. A napíš koment,